Úhrovec. Jeden z najkrajších hradov na Slovensku. Jeden z najosamelejších, najzvláštnejších. Všetko je ďaleko. Váh, rieka Nitra, ešte aj k Bebravé je to kusisko. Nevedie tu nejaká cesta, ktorú by hrad strážil. Nič, len les. Zvykne sa hovoriť orlie hniezdo. A v tomto prípade to azda naozaj aj platí. Čomu a komu vlastne slúžil? Na každú otázku je tu odpoveď. Niekedy dokonca správna. Isté, že nie vždy, ale také je už riziko návratu. Historik Jan Lukáčka predpokladá, že história hradu sa začína už na prelome 10. a 11. storočia. Pravda, nešlo o hrad, ale strážnu osadu, možno s drevenou vežou, pozorovateľnou. Stalo sa to krátko po vzniku Uhorského kráľovstva. Ešte nemalo ani pevné hranice, bolo ich treba vybudovať. Na rieke Nitra sa dočasne ustálili na rozhraní stredného a severného Ponitria, teda na mieste v dosahu dnešného hradu. Strážila ho hraničná posádka, príslušníci staromaďarských kmeňov, ktorí dali svoje meno hradu aj obci. Domáci Slováci, ktorí tu bývali už pred príchodom starých Maďarov, a nebolo ich zrejme málo, nazývali novopríchodzích Ugri, Ugorci. Spojením mena Ugor a prípony Ovec vznikol názov Ugrovec. V maďarčine už zostal ako Ugroc. V slovenčine sa G premenilo na H, Ugrovec, Uhrovec. Nie je to jediný prípad. Obcí s podobným názvom je tu desiatky. Uhrovské Podhradie, Uhorská Ves, Uhorské, Veľké Uherce, ešte aj z druhej strany hranice na Morave Uherské Hradište. Starých Maďarov by sme tu už dávno hľadali. Po istom čase sa hranica aj so strážcami posunula na sever. Je možné, že všetci neodišli, niektorí sa azda usadili, začali roľníčiť, založili si rodiny, pomiešali sa so Slovákmi a postupne sa asimilovali, poslovenčili. Pravda, keby sa vzdali vojenských povinností, prišli by o výsadné postavenie. Aj s tým treba rátať. Ich osada dávno zmizla, či už s vežou, alebo bez nej, ale bola. Približne o 2 storočia dostal hrad kamennú podobu. Je dôležité, že z tých čias poznáme prvé meno. Báš z rodu Hunpoznanovcov, významný človek, trenčiansky župan. Županom sa stal krátko po odchode Tatárov, keď ho kráľ Beloš IV. Odmenil rozsiahlým majetkom v Sobotišti na hraniciach s Českým kráľovstvom. Čím si to zaslúžil, nevieme. A za roku 1241 aj on bojoval v nešťastnej bitke na brehoch rieky Slaná, kde zahynulo takmer celé uhorské vojsko. Iba niektorým sa podarilo uísť, medzi nimi asi aj Bášovi, ktorý sa na úteku z boiska uchýlil na svoje majetky na hornom toku Bebravy. Keď sa najhoršie pominulo, bohatí šlachtici v strachu pred návratom Tatárov si začali stavať kamenné hrady. Lebo len hrady a dobre opevnené mestá sa Tatárom ubránili. Kamenný hrad si postavil aj župan Báš. Dodnes z neho možno v ruinách čosi rozoznať.
Baš bol bohatý, mal výnosný úrad i vlastný majetok, ale peniaze na nový hrad mu nestačili. Aby mohol dokončiť stavbu, musel predať časť svojho majetku. Je to svojím spôsobom doklad, že staval dôkladne a premyslene. Pôdorys hradu určil terén. Trojuholník obohnaný hradbami, cimborím a tromi vežami v nárožiach. Pri záchranných stavebných prácach sa v kapsách múrov podarilo objaviť zvyšky drevených trámov. Peter Horanský a Martin Bóna ich získali v takej celistvosti, že ich mohli použiť na dendrochronologickú analýzu rozbor letorastov. Spoľahlivo určila čas. Stromy, z ktorých trámy vytesali, rástli v polovici 13. storočia v roku 1254. Úžasný objav. Ešte donedávna sa myslelo, že hrad vznikol takmer o polstoročie neskôr v časoch Matúša Čáka Trenčianského. Pravda, celý hrad nepostavili odrazu. Možno už bol hotový, keď k nemu pristavali kaplnku. Na vrchole brala nebolo dosť miesta. Museli ju postaviť o kus nižšie, čo mohol byť technický problém, ale vyriešili ho. Kaplnka sa zachovala v neuveriteľnej celistvosti. Toto sú azda miesta, na ktorých sa modlili Báš a jeho rodina. Kaplnka sa zachovala v takej celistvosti, že na jej stenách zostali šestoročné maľby. Svätá Alžbeta, Mária Magdaléna, neznáma svetica. Maľby zakryli ochrannou omietkou. Pod ňou čakajú na chvíľu hodnú k rekonštrukcii. Nič podobného inde na Slovensku už nejestuje. Župan Báš vykonával úrad až do roku 1272. Na svojom hrade zrejme aj dožil. V hradnej krypte už po staročia prázdnej naše miesto posledného odpočinku. Synovi, magistrovi Petrovi, zanechal hrad aj s panstvom, ktoré tvorilo 11 dedín. A potom sa čosi stalo. Ako sa píše v listine, ktorú v roku 1295 vydala Ostrihomská kapitula, Peter vymenil svoj majetok v Uhrovci s Matúšom Čákom za tri bezvýznamné dediny v Tekove. Pre Bášovcov na prvý pohľad veľmi nevýhodný obchod, aj keď im Matúš priplatil 50 hrivien striebra. Iná listina, ktorú vydal kráľ Ondrej III. V roku 1293, situáciu vysvetľuje. Matúš Čák, magistra Petra, pred 8 rokmi, teda v roku 1285, k nevýhodnej výmene donútil. Dôvody jednoznačne vysvetľuje sťažnosť Mikuláša, syna magistra Petra a vnúka župana Báša z roku 1297. Matúš Čák ich k výmene prinútil. Dobrovoľne by hrad ani majetky nevydali. Urobili to v stave smrteľného strachu. Minis et metum mortis. To sú neuveriteľné veci. Už sme si hovorili, že ešte donedávna sa myslelo, že Uhrovec vznikol až v časoch Matúša Čáka. Výskum na hrade a listina dokazujú, že do slovenských dejín vošiel mocný a bezohľadný muž. Napriek tomu, že bol ešte veľmi mladý. Mohol mať okolo 25 rokov. Nevieme to presne, pretože žiaľ nepoznáme dátum narodenia Matúša Čáka. Veľmi mocný a neskôr aj veľmi slávny. Jeho portrét sa stal vďačnou témou novovekých umelcov, ale je to len planá fantázia. V skutočnosti netušíme, ako vyzeral. Takmer všetky portréty spája zaujímavá vec. Matúš Čák je plešatý. Nie je to náhoda. Maliari sa inšpirovali hermou, vraj od nepamäti uloženou na radnici v Trenčíne. V roku 1812 ju mesto darovalo Národnému múzeu Budapešti, kde je uložená dodnes. V darovacom liste sa píše, že ide o portrét Matúša Čáka Trenčianského. Nie je to pravda. Ide o hermu. Schránku na relikvie, na ostatky svätých. Rovnako ako ďalšia a zda ešte slávnejšia herma z Maďarského národného múzea. Prinajmenšom luxusnejšia, vyrobená z pozlateného striebra,
zatiaľ čo trenčianská je vytepaná z medi. Koruna dokazuje, že neznámy svetec bol kráľ, podľa tradície svätý Ladislav. Mimochodom, aj táto herma bola prinajmenšom istý čas na Slovensku. Spomína sa totiž v testamente pána Beckova a celého Váhu. Starší historici ju považovali za portrét Stibora zo Stiboric. Ak hermy porovnáme, vidno, že na Trenčianskej chýba koruna. Zvýšil sa po nej len otvor, cez ktorý sa dovnútra vkladala relikvia. Je to len diera, ale vyzerá ako plešina. To preto ňou maliari ozdobili portréty Matúša Čáka. Falošné portréty. V skutočnosti ide o podobu ďalšieho neznámeho kráľovského svetca. Určite nie o Matúša Čáka, lebo ten nikdy nebol kráľom a svetcom už vôbec nie. Obe hermy sú vzácne, raritné, ale v stredoveku to tak nebolo. Svoju hermu mala takmer každá katedrála, nezriedka aj súkromné osoby. Ťažko povedať, kde sa všetky pomíňali. V každom prípade je veľká škoda, že ich zostalo tak málo. Trenčianska herma je zvláštnosťou. Má svoj príbeh, síce vymyslený, ale slávny. Keď Matúš vyslovil svoje hrozby, bol ešte mladý, ale určite nie bezvýznamný. Naopak, nebezpečný a zdá aj preto, že bol príslušníkom významného a starého rodu. Čakovci pochádzali zo Zadunajska. Ich majetky ležali na území dnešného Maďarska v pohorí Vertéš. U Vertéškej restúry mali svoj kláštor s rodovým pohrebiskom. V prameňoch sa poprvý raz spomínajú v roku 1231. Delili si vtedy majetky a delil sa aj rod. Na prelome 13. a 14. storočia má 12 samostatných vetiev. Časť Čákovcov prišla aj na Slovensko. Prvým slovenským Čákom, známym aj podľa mena, bol Matúš. Podľa tradície vnuk Sabolča, jedného zo staromaďarských vodcov, ale je to len legenda. Krátko po odchode Tatárov získal úrad kráľovského stolníka a neskôr taverníka, stal sa županom v Nitre a v Bratislave. Mal 4 synov a dcéru. Keď koncom roku 1245 zomrel, starší bratia Marek a Štefan zostali na rodových majetkoch v Zadunajsku. Mladší Matúš, už druhý tohto mena, a Peter presídlili na juhozápadné Slovensko. Peter mal 2 synov. Staršieho Matúša. Mladší dostal rodové meno Čák. Majetky Čákovcov boli spočiatku len skromné. Keď však získali najvyšší úrad v krajine, palatinát, rozšírili ich veľmi zásadne. Na Slovensko prišiel aj starší brat Matúša a Petra, Štefan. Patrili mu veľké a malé Uherce v Tekovskej a Chotín v Komarňanskej župe. Rodová krv sa nezaprela. Prinútil najstaršieho známeho predka šľachticov Topolčianok Hoclava, aby mu za Chotín a 100 hrivien prepustil majetok Topolčianky. Hoclav urobil veľmi zlý obchod a sotva dobrovoľne. Stará krivda sa však napokon napravila. Matúš Čák po desiatkách rokov v roku 1318 Topolčianky vrátil Hoclavovmu synovi Juliusovi za verné služby, ktoré mu vykonal ako kastelán Levíc. Čákovci boli bohatí a vplyvní, ale na Slovensku nemali hrad, ktorý by sa mohol stať ich rodovým sídlom. To bol zrejme jeden z dôvodov, prečo sa Matúš najmladší zmocnil Uhrovca a premenil ho na rodovú rezidenciu. Nebola to epizóda. Uhrovec bol Matúšovým sídelným hradom viac ako 10 rokov. Zostal ním až do čias, keď v roku 1296 kráľovský kastelán Martin Bugár odozdal Trenčiansky hrad do rúk Matúša Čáka a vstúpil do jeho služieb. Matúš v nasledujúcich rokoch prestával hrad na svoju rezidenciu a získal prídomok Trenčiansky. Je zaujímavé, že do histórie nikdy nevošiel ako Matúšák Uhrovský. Historici vedia rozoznať staršiu románsku fázu Uhrovca, ktorá sa spája so županom Bášom.
Nevedia však určiť, kto je autorom mladších stavieb románskej fázy, čo na hrade postavili Bášov syn Peter a vnuk Mikuláš a čo Matúš Čák. Nevieme dokonca ani to, či vôbec staval, ale dá sa to predpokladať, bo veľmi bohatý, zastával výnosné funkcie, navyše spolu s bratom zdedil majetky po otcovi Petrovi, zomrel okolo roku 1283 a potom aj po strýkoch Matúšovi a Štefanovi, ktorí nezanechali mužského potomka. Je však isté, že vrchol mocenskej kariéry Matúša Čáka sa viaže na Trenčín. Získal v tom čase najvýznamnejšie hodnosti. Trikrát bol palatínom. Bol aj bratislavským, trenčianským, nitrianským a komárňanským županom, kráľovským taverníkom. Patrilo mu 50 hradov s panstvami, čo je takmer celé západné a stredné Slovensko. V Trenčine si zriadil dvor ako naozajstný kráľ. Mal svojho palatína, dvorného kaplána, vlastné vojsko, v ktorom bojovali tisícky žoldnierov, šlachticov i podaných. Svoju moc opieral o nižšiu a strednú šlachtu. Vo svojom domíniu, neskôr známom ako Matúšova zem, vybudoval pevnú hospodársku základňu. Zachovali sa údaje o jeho starostlivosti voči vlastným stúpencom, služobníkom i poddaným, rešpektovaním určitých pravidiel, ale z bezohľadnosti nikdy nepoľavil. Zakladal napríklad nové dediny, lehoty, čo je samé o sebe pozitívne, lenže on to robil aj na silu. Násilie bolo bežnou súčasťou jeho taktiky. Ako už vieme z Uhrovca, bral, čo sa mu zachcelo, najmä cirkevný majetok celkom bez zábran. Šikovne využíval slabosť posledných kráľov a neistú situáciu po vymretí Arpádovcov. Spriečil sa aj novému kráľovi, Karolovi Robertovi. Vyťahol proti nemu do otvorenej vojny. Obliehal dokonca jeho hrad Budíne, ale napokon prehral v bitke pri Rozanovciach. Nebola to len jeho bitka. Väčšinou to bol boj východoslovenských oligarchov, ale aj on poslal do boja takmer 2000 mužov. Mnohí padli. Zahynul aj veliteľ Aba Pekný z Lohovca. Nie bezvýznamná časť sa však zachránila útekom, takže o všetko vojsko zrejme neprišiel. Ale porážka to bola. Kráľ mu odňal hodnosti a úrady, dostal sa do cirkevnej kliatby, jeho ríša sa neustále zmenšovala, ale nezávislosti ubránil ako jediný oligarcha v celom Uhorskom kráľovstve. Na konci zimy 18. marca 1321 Matúš Čák Trenčiansky, asi 60-ročný, zomrel. Do jeho domény vtrhlo kráľovské vojsko. Obsadzovalo hrad za hradom, najčastejšie bez boja. Kasteláni za prístup beztrestnosti sami otvárali brány. Podal sa aj podľa mena neznámy kastelán Uhrovca. Iba Trenčín odolával, hoci ho kráľovské vojsko obľahlo a na obliehaní sa osobne zúčastnil aj Karol Robert. Ján Lukačka našiel niekoľko kráľovských listín z tých čias. V júli a na začiatku augusta ich kráľ lokalizoval sub Castro pod hradom. Až 8. augusta vydal prvú listinu in Trenčín v Trenčíne. Ten deň bolo teda už rozhodnuté, z čoho vyplýva, že hrad kapituloval azda deň, dva predtým. Podrobnosti o dobití Trenčína neuvádza nejaká kronika. Z listiny však známe, že hrad nebránil priamy potomok Matúša Čáka, ale jeho synovec Štefan Čech. O rodinnom živote Matúša Čáka vieme veľmi málo. Iba sa traduje, že mal dve manželky, ale nevie sa o nič celkom nič. Mal aj dcéru, ktorú sa neúspešne pokúšal zasnúbiť s niektorým z habsburských princov, a syna Matúša. Matúš vošiel do histórie 19. augusta 1309 za príznačných okolností. Spolu s otcom predstúpili pred Ostrihomský konvent a potvrdili, že Abrahamovi Rufusovi dali tri dediny ako protihodnotu za hrad Branč. Ďalšia nevýhodná, nepochybne vynútená majetková výmena. Teda nielen otec, ale aj syn, ktorý sa potom z histórie vytratil a zda zomrel. Jeho hrob nepoznáme. Nepoznáme napokon ani hrob Matúša Čáka, lebo je to len nepravdivá povesť, že ho pochovali v krypte na Uhrovci alebo dokonca na lúke pod Rokošom.
Rob nemá ani Štefan Čech, ale historicky je na tom lepšie. Vieme o ňom, že bol jediným synom Matúšovej sestry a moravského šlachtica Zdislava zo Šternberka. Okolo roku 1312 prišiel Zdislav na Matúšov dvor do Trenčína aj so synom Štefanom, o ktorom už vieme, že o 9 rokov bránil Trenčiansky hrad, ale neubránil. Po štvormesačnom obliehaní sa s kráľom dohodol na slobodnom odchode. Stalo sa to zrejme k obojstrannej spokojnosti, lebo kráľ mu priznal aj odškodné, venné pomatke a hrady Holíč a Branč. Éra nezávislosti Matúšovej zeme sa však skončila. Úhrovec dostal do správy Gál, kráľovský notár, čo je privysoká funkcia na kastelána. Král sa zrejme obával záškodníckej činnosti bývalých stúpencov Matúša Čáka a za kastelánov vymenoval svojich najoddanejších ľudí. A tým sa náš príbeh približil k záveru. Úhrovec patril kráľovi až do roku 1389, keď ho Žigmund Luxemburský daroval Stiborovi zo Stiboríc, pánovi Beckova a celého Váhu. Po vymretí Stiborovcov sa hrad stal venným majetkom uhorských kráľovien. A ako šiel čas, prichádzali noví majitelia, striedali sa, stávali, hrad rástol a krásnil. V roku 1547 ho prvý Habsburg na uhorskom tróne Ferdinand daroval Františkovi Zajovi a v držbe Zajovcov už zostal. Stal sa ich prepichovým sídlom. Svedčí o tom aj rytierská sieň, ešte vždy nádherná, ale aj vyše 20 objavených záchodov, predetov, pravda z rozličných čias. Tento je vyslovene luxusný. Za tureckých vojen slúžil hrad ako bezpečná skrýša. Na hrade boli uložené cennosti zajovcov i šlachticov z okolia. V nasledujúcich mierových desaťročiach stráca na význame a pomaly upadal. Zajovci sa presťahovali do pohodlnejšieho kaštieľa v Uhrovci. Národové sídlo však nezabúdali. Ešte v roku 1802 nechali na hrade opraviť strechu. A potom prišiel koniec. Za okolnosti nevyjasnených, ba značne záhadných. Za revolúcie v roku 1848 Uhrovský hrad vyhorel. Vravelo sa, že ho vyrabovali a podpálili pán Slávy, miestni Hurbanovci. A je to možné. Vtedajší pán Karol Zaj bol stupencom maďarizácie, národné hnutie Slovákov považoval za oslabovanie uhorskej jednoty, Štúra nenávidel. Ale možno to bolo všetko celkom inak. O hurbanovskom podpalactve nie je známy nejaký spoľahlivý doklad. Zrejme sa to tradovalo iba ústne a opustený Úhrovec podľahol času, tak ako mnohé ďalšie hrady. Prázdny a opustený, bez strechy a bez ochrany sa pomaly menil na zrúcaný. Tak to bolo až do roku 2001, keď sa začal naplňať projekt záchrany hradu. Čas Úhrovec ožíva. Spod hrubých vrstiev zrúteného múriva sa vynára až prekvapujúcej celistvosti. Ale bol naozaj najvyšší čas.